Tak, ahojte. Ja by som vám dneska chcel predstaviť moje PIN hry. Sú to vlastne špeciálne hry pre deti s mentálnym postihnutím. A takto vyzerajú. Je to 17 hier špeciálne vytvorených pre postihnuté deti, ktoré im pomáhajú rozvíjať ich schopnosti ako čítanie, písanie, rozoznávanie farieb, logické uvažovanie, jemnú motoriku a ďalšie. Takže nejaké hry ukážeme. Tak. Toto je hra, koľko je hodín na hodinách. Jednoducho prečítajú, koľko je hodín na hodinách. Veľmi jednoduchá hra a myslím si, že každý by to zvládol. Ale tieto deti to nemajú až také jednoduché. Kvôli ich mentálnemu postihnutiu nedokážu riešiť takéto veci. Napríklad toto je hra obchod, vlastne pri ktorej si precvičia matematiku. Teraz som vybral 3 veci a za nezaplatí 3 eurá. Jednoduchá matematika, no pre tieto deti to môže byť veľký problém. Toto je jedna z najobľúbenejších hier, prasiatko. Tu sa vlastne starajú o prasiatko. Môže sa zašpiniť alebo byť choré, tak teraz je špinavé. Treba ho namydliť a osprchovať. Taktiež prasiatko treba polievať kvety. Keď je prasiatko spokojné, môže ísť na prechádzku, tam preskakuje loptičky. Zase matematika. V podstate takto nejako vyzerajú tie PIN hry. Je to ešte teraz jedna taká novšia hra. Jedna z tých najnovších, navleč korálky, kde jednoducho dieťa opakuje podľa vzoru a navlieka korálky. Veľmi jednoduchá hra, no týmto deťom to dokáže veľmi veľa pomôcť a dokážu sa naučiť nové veci. Takto nejako by deti vnímali prehnanú grafiku. Je to strašné, bliká všetko, vidia tam A ako oblak, A ako auto, A ako cestu, A ako kopec, A ako trávu, hocičo. A tie deti potom nedokážu správne vnímať podnety a nedokážu sa naučiť niektoré tie veci. Tu sa nedá pomýliť. A ako auto. Žiadna špeciálna grafika, žiadne špeciálne animácie, jednoducho vyzerajúce. Tie deti nemajú potom problém s tým, aby rozoznali nejaké takéto veci a naučili sa niečo nové. Takto vyzerala pôvodná grafika v PIN v hrách. Je to v podstate také jednoduchšie. Prasiatko som kreslil sám, no a zase niektoré obrázky sú z internetu. Teraz vyzerá inak, a to vďaka Pixel Federation, k čomu sa ešte dostanem. Junior Internet. Prvá súťaž, na ktorej som rozprával o PIN v hrách. Vlastne bol to Junior Internet 2015 a s PIN hrami som získal prvé miesto. Bolo to super, lebo vtedy už som... Vlastne kvôli Junior Internetu som PIN hry publikoval. Lebo oni boli pôvodne len taká súkromná vec na, povedzme, domáce použitie. Aj k tomu sa dostaneme. Tak. Kto z vás vie, čo je to Indiegogo? Tak tí, čo to viete, viete, že je to crowdfundingová platforma a tam som skúsil vyzbierať peniaze na PIN hry. Cieľ bol zhruba 2000 eur a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Povedzme, že to bola veľmi zaujímavá skúsenosť, pretože vyzbieralo sa 62 eur a so všetkými poplatkami to bolo v podstate v mínuse, takže nič. Ale kvôli Indiegogo som PIN hry preložil do angličtiny a tam už je ten druhý obrázok, CJF 2015. Oni ma našli na Indiegogo, že som mal nejaký takýto zaujímavý projekt, povedali mi, prihlás sa, možno, že ťa vyberieme. Prihlásil som sa ako takže super, možno, že sa podarí niečo. No a zrazu prišiel e-mail z organizácie Horiu, ktorá má vlastne na starosti tento CJF, že sa veľmi tešia, že mi môžu oznámiť, že som pozvaný do Ženevy na CJF 2015, kde budem o PIN hrách rozprávať. Tak to bol úplne úžasný pocit a úžasná skúsenosť. Takže kto by si chcel pozrieť tú prezentáciu, tak na webovej stránke PIN hier. Prasiatko hovorí už v týchto jazykoch. Zvláda v pohode slovenčinu, angličtinu a češtinu. Tieto 3 jazyky som ho naučil ja. A nemčinu a španielčinu s tým pomáhali dobrovoľníci. Momentálne sa pracuje na francúzštine a nórčine, takže PIN hry už budú dostupné aj tam. Makovice, ktoré nič nezloví, Makovice, ktoré sú namakané, Makovice naklonené pomáhať, Makovice plné nápadov. Aj to boli nejaké také slogany Leafu, ale ocenenia Leaf Award, ktoré mi vlastne pomohlo spojiť sa napríklad s organizáciou s Pixel Federation a aj so spoločnosťou Lenovo. A vďaka čomu môžem mať teraz technické vybavenie a môžem vyvíjať PIN hry tak, ako ich vyvíjam. A Pixel Federation zabezpečilo tú všetku krásnu grafiku. Tak kto je dobrý z geografie, vie povedať, že čo je tam teraz vyznačené, aké krajiny. Tu už boli hrané PIN hry.
na týchto, tu už si niekedy, z tejto krajiny niekedy prišlo hranie na dopin fier. No, mám tu ešte druhú mapu. Tu sú centrá, ktoré používajú pinfry. Nie je to úplne presné, ešte by tam mohla prísť Kanada. A ešte, tam už sa pinfry používajú. A nakoľko teraz pred chvíľkou pribudlo Macedónsko, keď sa nemýlim, tak ešte aj to by sa tam malo vysvietiť. Takže tu všade sa používajú pinfry, a to vďaka jednej veci. Google Ad Grants, alebo AdWords pre neziskové organizácie a občianske združenia. Kto tu má občianske združenia a pozná tento projekt Google? Alebo neziskovú organizáciu. Super. Tak tí, čo to nepoznáte, je to vlastne možnosť pre občianske združenia a neziskové organizácie získať grant od Google na reklamy vo ich vyhľadávaní, vďaka čomu sa pinfry dostali v podstate do takýchto všelijakých kútov sveta. Tak, toto som ja, keď som mal 3 roky. Vynálezca. Odjak živa som chcel byť vynálezca. Ako najprv smetiar, potom sa to koncipovalo na vynálezcu. A tam som skrz mamínim krsným a v podstate toto bola sečkovica. Vlastne sekačka na trávu a takto sme sa všelijak hrali. A v podstate krsným on mi tak ukázal už také, povedzme, kúzlo elektriny a takéto veci. Mňa to začalo veľmi zaujímať. A mám tu takú jednu vec, ktorú som s ním vyrobil. Takéto svetielko na USBčko. A kto si pamätá, koľko hier je v pin v hrách? Sedemnásť, áno, správne, tak svetielke máš. Páči sa. Tak, a toto bol prvý počítač, ktorý som kedy v živote používal a v podstate aj dopadol ako dopadol. To, čo z neho trčí, to je vysúvacia myš. To bol HP Omnibook 800, on mal vysúvaciu myš. Takže to je také, no. A nakoľko ako správny informatik, heslo informatiky, zálohovať, som zálohoval. No. Ja som mal taký, nakreslil som si nejaké obrázky a zálohoval som si ich asi 300 krát. A nakoľko to bol fakt starý počítač, mal fakt málo miesta. Tak potom začal hlásiť, že je zaplnená pamäť. No tak som nevedel, že tak zaplnená pamäť, tak pozeral som, čo by som odtiaľ mohol vymazať. Samozrejme, zálohy mojho obrázku určite nie. Tak potom, že ako nejaký Windows, čo to je? Delete. A bum. Tak, počítač od strí prestal fungovať. A to bolo asi s tým vynaliezaním. A tak som sa si dostal k počítačom. Toto je dôvod, prečo vznikli pinfry. Je to maminá sestrenica Dáška, ktorá má detskú mozgovú obrnu, čo je vlastne mentálne postihnutie. A Dáška má teraz 22 rokov, ale ja som chcel, aby sa mohla učiť ako zdravé deti. V podstate ona je teraz na úrovni možno 5-6 ročného dieťaťa. Má problém s rôznymi takýmito vecami, ako sú tie písmená, farby a takéto veci, ktoré my považujeme za úplnú samozrejmosť. Ja som jej chcel nejako pomôcť a videl som, že sa rada hrá s počítačom. Vždy tam hrala nejakú takú hru a napadlo ma, že teda nejakým spôsobom by som jej mohol na ten počítač dať niečo, čo by jej pomohlo. Najprv som skúšal ako hry pre prvákov a takéto, že aby sa naučili písmena, ale tie hry, ako som spomínal, mali tam všelijaké prehnané animácie alebo boli zložité, tak som musel vytvoriť niečo špeciálne pre ňu. Ako ja som si s ňou najprv písal písmenka vo Worde, tak som hľadal v Google niečo, že ako automatizovať Word, no. To je taký super nápad, no. Ale tak potom som sa dostal k tomu, že nejaké programovanie, niečo také existuje a že sa tým dajú vyrobiť všelijaké zaujímavé veci na počítač. A v podstate tak som sa začal učiť programovať, špekulovať, ako by som mohol niečo vyrobiť, aby sa s tým mohla Dáška zabávať, hrať, učiť sa hlavne. A tak vznikli pinfry. A toto je moja škola. Pozdravujem, lebo pozerajú pravdepodobne. A ešte nezavidím dejepis a takéto predmety, na ktorých nemusím byť. No a viacero ľudí sa mi pýta, že či mám nejaké špeciálne zvýhodnenia v škole, že keď robím takýto nejaký projekt, ale a myslí si, že môžem si hocikedy len tak odísť. Samozrejme, to, čo dneska preberu na tom dejepise, si budem musieť dobrať aj ja, takže žiadne takéto špeciálne veci, ale je to úplne normálne, lebo som študent ako každý iný. No a v podstate škola mi, dalo by sa povedať, zaberá čas, takže najviac pracujem
Najviac pracujem na hrách cez prázdniny alebo po obede, ale po obede už sa mi väčšinou nechce. Ale v podstate asi tak. Tak ďakujem za pozornosť. Toto je hra písanie, takže...